Zámok Prug je mestský zámok v meste Brugg an der Leitha a od roku 1625 ho vlastní rodina Harrachovcov. Zámok Prug má dlhú a bohatú históriu. V priebehu storočí bol niekoľkokrát štilisticky upravovaný a prestavaný. Zámok Prug bol postavený ako opevnený hrad už v roku 1240. Prvá písomná zmienka je z roku 1242. Rozhodujúcim faktorom pre začatie výstavby bola poloha novopostaveného hradu. Vďaka svojej blízkosti k rieke Leitha a svojej funkcii pohraničného hradu s Maďarskom mal tento hrad v stredoveku a ranom novoveku veľký vojenský význam a bol často ohrozený. Prug bol zajatý aj počas prvého tureckého obliehania v roku 1529, zatiaľ čo počas druhého tureckého obliehania v roku 1683 bol ušetrený vďaka ochrannému listu od Kara Mustafu Pašu. Pôvodná hradná budova pozostávala z paláca a dvoch priľahlých obranných veží. Dodnes sa v takmer nezmenenej podobe zachovala jedna z dvoch stredovekých obranných veží, ktorá nám svojou pôvodnou valbovou kvádrovou fasádou stále pripomína stredovekú minulosť hradu Prug. Kvôli svojej vojenskej funkcii pohraničného a ochranného hradu bol hrad a jeho panstvo udelené ako léno až v polovici 16. storočia a zostali v majetku rakúskeho arcivojvodu. V roku 1560 bol Prug a jeho panstvo dané do léna barónovi Leonardovi IV. Z Harrachu. Takto sa začína príbeh rodiny Harrachovcov na zámku Prug. V roku 1625 prešiel hrad a jeho panstvo na cisárskeho grófa Karla Leonarda z Harrachu, čím sa Prug stal voľným dedičným majetkom rodu Harrach. Začiatkom 18. storočia sa majiteľ zámku Alois Tomáš Gróf z Harrachu rozhodol prestavať zámok Prug v barokovom štýle. Na tento účel si najal najslávnejšieho architekta svojej doby Johanna Lucasa von Hildebrandta. Prestavba zámku začala v roku 1707 a trvala do roku 1710. Upravil sa celý interiér, pribudli časti objektu a vznikol barokový park. Jedna z obranných veží dostala barokovú úpravu a bola vybavená hradnou kaplnkou. Dodnes sa zachovali reprezentačné miestnosti so štukovým stropom a rastlinnými motívmi, ako aj klasické barokové schodisko zámku. Novopostavený barokový palác slúžil ako letné sídlo Harrachovcov a slúžil aj na reprezentačné účely. O necelých 100 rokov neskôr sa gróf František Ernest z Harrachu rozhodol zámok Prug ešte raz prerobiť. Ovplyvnený anglickým tudorovským štýlom poveril anglického architekta Edwarda Buchtona Lema, aby prepracoval fasádu zámku a priľahlú barokovú sípku prerobil na galériu predkov. Počas tejto rekonštrukcie sa barokový park zmenil aj na anglickú krajinnú záhradu.